Trumpa zvolili Američania. On má mandát ľudí. Ale Ursula má aký mandát? Ursula není volená ľuďmi. A akým právom ona zaviazala celú Európu na biznis s Američanmi? Ona není partner Trumpa. Mali zavolať všetkých lídrov európskych štátov. A z toho ma nemá poraziť? Veď ja vidím, že proste tá komisia nás ťahá do pekla. To bolo pri covide. Keď nás blúvnila vakcíny, nemala žiaden mandát. A kto zaplatí tie dlhy? A teraz to isté. Zaviazala európske štáty. A na základe akého mandátu zaviazala európske štáty? A poďalšie, čo sme my už v nejakých európskych federatívnych zoskupeniach? Toto sú Spojené štáty európske? My nie sme Spojené štáty európske? A preto bolo dôležité, čo opäť sa premiér na mňa neval, keď som povedal, že Robert, a na čo nám je právo veta, keď ho nemáme odvahu využiť? Na čo nám je to? Ako čo my sme? Že sa všetci ideme roztriať, Pellegrini ide do NATO, no tak aby to bolo pekné.